myslím, že by sme aj mohli začať už. Pomaličky. Čiže čaká nás to... Áno, čaká nás pomerne náročná prednáška dneska. Takže aj keď je po obede, dúfam, že ste dobre najedení, aj keď zase to nevešti nič dobré, lebo viete, že celý deň to je jeden veľký boj. Do obedu so spánkom, či do obedu s hladom a po obede so spánkom. Hej, takže teraz, ak ste došli do tej fázy 2, tak, tak to bude problém. Takže, dnešný masaker, ešte predtým teda, že pár vecí. Prvá, áno, už je vypustené teda, že zadanie je nové, prvé, takže máte čo robiť, kolujú také otázky, že kedy budú spustené testy, lebo niekto si myslí, že keď nie sú spustené testy, tak sa ešte neoplatí nič robiť, hej. Tak hej, testy budú spustené dneska, manažer tam už stihol napísať, že pár vecí sa menilo, tak kvôli tomu je tam ten delay, že arena sa trošku aktualizovala a bolo pár vecí treba aktualizovať, ale tak dúfam, že dneska to už sa si sadneme a s manažerom to dotiahneme do konca. Takže to teda, kým to tu skôr nepribudne. Aha, je dobre. Takže to je jedna vec. Druhá, včera sme mali, že Coder Strike Back stretnutie. Tá súťaž ešte stále trvá, takže môžete, a to by bolo možno celkom zaujímavé, že ukázať aj taký ten výsledok, že ako to vyzerá, že pre všetkých tých, ktorí tam neboli. Tak? No poď. A play now. A vy ste videli, že ako vyzerá to kódenie. A ja začnem najprv tým kódom samotným. No počkaj, sem poď, tak kde. Také šťukátko, že je full screen. Haló, full screen. Nevojde sa. To je až taký mocný kód. Tu je. Ja chcem vám len ukázať, že čo vlastne by ste mali vedieť, aby ste to zvládli. Tak pozrite sa. Tuto sú nejaké štruktúry a to som si urobil len preto, aby sa to dalo ľahšie čítať. Ináč toto je v podstate niečo ako to prvé cvičenie, ktoré ste robili. Čiže jednorozmerné pole, plné štruktúry. Aha, to už bolo druhé cvičenie, ale nepodstatné. Čiže túto je nejaká metóda, či funkcia, ktorú som si urobil. Nič moc, sa tu len dačo vypočítalo a potom vrátil, že nejakú hodnotu. No, ale tu je ten main. Ono tam už bola ináč aj vytvorená nejaká kostra toho projektu, čiže stačilo viac menej ten prvý šup bol taký, že spustiť to. Až potom to začať upravovať. A tuto je, aha, scanf ďalší. Toto je zase tiež nič nové, to je len tá štruktúra, ktorú som tam vytvoril, tak som urobil nejaké jednorozmerné pole tých štruktúr. Tuto som čosíka načítal do toho poľa, či zase len nejaký scanf, for zvládate. Tuto sú nejaké jednorozmerné pole, že podov, to vám vysvetlím hneď za chvíľu. Tuto zase nejaký for do 2 až, scanf. Tuto zase nejaký for do 2, scanf. A na konci nejaký printf. Ale pozerajte, že čo to urobí. To ste ešte nevideli. To je ten masaker. Aha, počkajte, to iné som mal stlačiť. Play mode. Že hráme. No a teraz, o čo ide? Jednotku Star Wars ste isto videli, však? A tam mocná súťaž v závodoch tých podov, tak tí bieli to sú moji. Hej? Tí vyhrávajú. No, a tam sú nejaké, že checkpointy, cez ktoré tie raketky majú preletieť. A ten kód bol presne o tom, že... Počkaj, už nevyhrávajú. No robte dačo. No, a celé to bolo len o tom, že máte napísať ten kód tak, aby vypisoval pekne na obrazovku v podstate informácie o tom, že kam sa majú pohnúť ďalej. Hej, čiže on dostal, ten scanf tam jeden bol, teda na začiatku on tam načítal akurát to, že kde sa nachádzajú tie jednotlivé checkpointy. No, tak teraz mi to nevyšlo, ale ja skúsim dať kdeže replay. Lebo mal som to tak trošku lepšie rozohraté. Môžem sa vyhovoriť, že takto mi to pokazil. Hej, že lepšie to bolo. No ale teda, že on tam na začiatku dostal nejakú informáciu o tom, že kde sa tie jednotlivé checkpointy nachádzajú. A zvyšok bol už len o tom, že v každom ako keby cykle tej hry som sa dozvedel, že kde sa ja nachádzam, akým smerom teraz som dostal vedenie, všimli ste si, hej, ako takticky som ich tam vybúral a ujal som sa vedenia, oni sa tam nevedia nejak dohodnúť, to mi celkom tak vyhovuje. No a teda, že za každým ja budem vedieť, že kde sa práve nachádzam a do ktorého bodu mám ísť najbližšie.
No a to mi stačí na to, aby som urobil takú tú stratégiu, že print fee, že choď k tomuto bodu a pridaj toľko. Bo vidíte, že má to také tie raketové motory mocné a ja šlapem na plyn. A teraz je otázka, že koľko budem šlapať. Tak rýchlo pôjdu teda. A teraz som vyhral. Mocné. A to je iba pár riadkov kódu. Hej, čiže o to ste prišli, čiže dokopy som tam napáchal včera 100 riadkov kódu. A to ešte kopec tam bolo už predpripraveného. Čiže odporúčam, kľudne si to vyskúšajte, po prípade nemusíte rovno tento, že World Championship Contest, ale že môžete tam začať s nejakými jednoduchšími vecami, lebo práve to spracovanie je veľmi elegantné. Vy tu robíte naozaj len štandardný vstup, výstup, tie veci, o ktoré sa tam jednalo, tak súviseli len s tým, čo ste zvládli po zápku. Tam nič nové nebolo. To, že som si tam dal štruktúry, tak to hovorím, že to bolo len kvôli čitateľnosti toho kódu, lebo ste to vedeli vyriešiť dvojrozmerným poľom. Aj o tom ste na zápku počuli. Hej, tak takto nejak to vyzeralo, čiže sadli sme si, pokodili sme si, hej, tak pobavili sme sa trošku, pohovárali a dobre nám bolo. Takže môže byť aj vám dobre, takedy na budúce. No, dobre, čiže toto tu teda tá súťaž, pokiaľ chcete uspieť, tak samozrejme, ona ešte trvá. Končí v sobotu, takže ešte stále máte šancu. Ďalšia vec, no, to bolo teraz, takže to ste nestihli. A to je asi všetko, čo som chcel, teda na úvod začať. No, dobre. My sa teda poďme pozrieť na to, čo nás čaká dneska. Hovorím teda už takú tú reklamu, že dneska to bude masaker. Tak začníme s nejakou takou, že rozcvičkou, aby sme hneď do toho masakru nevošli. A začneme niečím jednoduchým. No čo, teda, že swapok. Čo to je swap? No čo je swap? Aha. Ja vás počúvam, ja si tu len urobím kostru, ktorej všetci rozumiete. Som sa ju učil do večera na spamäť, tak teraz som to dal za 7 sekúnd. Dobre, nie? No, ale čo to je ten swap? Po slovacky. Že vymeniť, alebo ešte ináč. Tam bola nejaká aj taká gestikulácia, že... Hej, si počkať, to Zoltán bol ako? No, ináč. A swap je hej, že zamení. A ono by to malo teda, že vyzerať asi takto, že tuto dám, že int a sa rovná 10, int b sa rovná 20, tuto bude, že magic, a tuto dám na konci, že printf, počkaj, to nie, to dáme ešte takto najprv, že, printf, že before, že predtým. To sú jak tie, viete, že životné premeny, že predtým 150, a b sa rovná tak, a tuto dáme, že po magicu bude after. No. A čo ten magic má spraviť? Čiže ak na začiatku, teda keď to teraz vykomplikujem, make swap, a to spustím, nie takto. Takto. Tak, ak na začiatku Ačko malo hodnotu 10, Bčko malo hodnotu 20, tak chcem, aby potom to vyzeralo ako? Že opačne. A to ako? V Ačku bude čo? 20 a v Bčku bude 10. Presne. To je môj cieľ. Tak. A teraz mi pomôžte ten magic teda, že docieliť, aby to k tomu naozaj takéto niečo došlo, sa stalo. Tak, ako to bude vyzerať? Nejakú pomocnú premenu in to temp. Mám. A teraz čo s tou pomocnou premenou? Do nej dám čo? Ačko, OK. Dal som. A teraz čo? Do Ačka dám teraz Bčko. A čo? A do Bčka dám to, čo som si odložil, čiže ten temp. No a pokiaľ to všetko teda, že zbehlo správne, make swap, a spustím ten swap, tak naozaj sa to stalo, super, som spokojný, a kde je ten masaker? Ja aj teraz začne. Lebo vy ste hovorili niečo v zápku o takých tých, že triediacich algoritmoch. Na prvej prednáške som vás skúšal, ste mi začali menovať, že kadejaký, že mergesort, bublesort, nejaký quesort, nejaký biňasort a tak ďalej a tak ďalej. A
každý z tých sortov má v podstate ako keby implementovanú jednu funkciu, ktorá vyzerá asi tak, že vezme v podstate dva prvky z tej nejakej množiny, niektorí možno, že sú vážnejší, tí vedia zobrať aj 3. Ale tak dajme tomu, že dva prvky. A teraz dajme tomu, že to číslo 10 a to číslo 20. A na základe porovnávacej nejakej funkcie, alebo teda na základe nejakého porovnávacieho kritéria, tá funkcia má rozhodnúť, že či tá desiatka je pred 20-kou, alebo tá 20-ka je pred desiatkou. Hej, čo vo všeobecnosti. Prvok 1, prvok 2. Či prvok 1 je v tom poradí pred prvkom 2. Čiže keď sú to čísla, tak je to jednoduché. 10, 20, zistím, že či desiatka je pred 20-kou. Keby to bolo, že 5 a 4, no tak vtedy budem ich musieť vymeniť. Keby to bolo, že Janko a Jurajko, tak z pohľadu, že ABCD, tak Janko je pred Jurajkom. Ale keby to bolo, že Janko a Anička, tak Anička je pred Jankom. Musím zameniť. A teraz toto budeme chcieť spraviť. Čiže musíme spraviť funkciu, ktorá sa bude volať, že swap. A ona zabezpečí ten magic. Čiže môj predpoklad cečkársky je, že super, aby som nemusel všade písať tieto 3 riadky navyše, fajnšmekri to zvládnu aj na 2, však. Tak aj na jeden sa dá. Aha, to, že keď 3 stiahnem do jedného riadku, hej? Ale také 2 riadky, kde iba bodko čiarka je jedna na konci. No, či v celom riadku. No, ale teraz, môj predpoklad je, že keď toto tu na, že xnem, a urobím tu na funkciu, že void swap, a tu tam, že int a, int b, a tuto to napchám, a to tu na takto ukončím. A teraz ten swap tu na zavolám. A v podstate, čo sa stane, keď to zavolám dvakrát? Zostane to tak, ako to bolo. Čiže keď najprv robím, že 10-20 a po zavolaní swapu to bude, že 20-10, tak keď teraz zavolám, že 20-10, tak to bude zase 10-20. Hej, no tak sa na to pozrieme, že či fakt máke swap. A teraz to pustím swap. Áno. To je jaké mocné. Čiže to by už šlo. A teraz keď to teda, že dám tam iba ten jeden, tak uvidíme, že ako to funguje, teda ten swap. Čiže po zavolaní 10-20 tam mám 10-20. Aha, on to vlastne nefunguje. No tak počkajte. A to prečo nefunguje? Však to dobre sme spravili. A to nevadí. Kde sú lokálne premeny? No však tu to mám, lokálne. A čo? To sú lokálne Ačka, Bčka. A čo to znamená, že sú lokálne tieto Ačka, Bčka? Že keď čo skončí? Hej. A tu je zdroj problémov. Áno. To Ačko a Bčko v tej funkcii, to je len nejaká že lokálna premena. Čiže to znamená, že ona začne existovať tu, Bčko začne existovať tu, riadok je rovnaký a s ukončením tejto funkcie zaniknú tie hodnoty. Čo znamená, že ja keby som si aj tu sa pozrel dovnútra, že tuto robil nejaký kontrolný výpis, že vypíš mi, v akom stave je to Ačko, Bčko, to budem vidieť v poriadku. Naozaj v Bčku bude 20 a v Ačku bude 10. Ten swap sa vyriešil. Ale v momente, on keď sa vráti naspäť sem, tak v Ačku a Bčku budú pôvodné hodnoty. A to kvôli čomu? Tak. Presne tak. Keď ja volám funkciu, tak ja tej funkcii odovzdávam nejaké parametre. A sú dva spôsoby, pomocou ktorých vieme v C odovzdávať funkciám parametre. A toto je presne ten prvý, ktorým to dokážem. Pomocou hodnoty. A ona sa to urobí presne takým tým spôsobom, že ja urobím kópiu toho Ačka a tú kópiu pošlem do tej funkcie. Čo znamená, že originál zostane nedotknutý. Hej, čiže ja len skopírujem, napchám to tam sa urobí tá výmena, skončí sa funkcia, vráti sa mi to naspäť. A tam už to nebude kópia, tam to bude stále originál. A ten zostal nezmenený. Rozumiete? Môžeme sa na to pozrieť, že spomalenie, že ako to vyzerá. No, čiže ja to najprv zamakám, ale síce žiadnu zmenu som tam neurobil, ale použijem mocný nástroj, že CGDB. A CGDB je čo za nástroj? Nejaký debugger, taký grafickejší. No, tak super. Tak ja to tu na trošku, že útulním a dám teda, že jeden breakpoint nastavím na swap, na tú funkciu
a druhý breakpoint nastavím, dajme tomu na moment, keď to budem volať. Hej, čiže dva červené riadky tam sú, 4 a 16, tam sa to zastaví. Takže to spustím. Run. Tu je prvý stop. A teraz sa pozrieme na to, že ako to vyzerá, že print A a print B. V pohode. To očakávame. Však. No, ale teraz sa pozrieme na jednu vec. Tá nás bude hodne zaujímať. My vieme, že tie premenné, v podstate to znamená, že ja mám niekde v pamäti nejaké miesto, kde uchovám tú hodnotu. Čiže momentálne budem uchovávať dve hodnoty. To bude hodnota 10, zaboxovaná, a to bude hodnota 20, zaboxovaná. Taká tá kontrolná otázka, viete, koľko to zabere v pamäti miesta? Asi 4 bajty. Hej, čiže toto bude nejaké, že na adrese N, toto bude nejaká adresa N plus 4, a toto bude tiež nejaká adresa M, a toto bude, že M plus 4. A potom mám tuto niekde nejakú tú väzbu. Čiže mám premenu A a B a robím len to, že Ačko ukazuje na to N-ko a Bčko ukazuje na to M-ko. Mám nejakú možnosť alebo nejaký spôsob, ako si viem zobraziť tú adresu, kde sa to uchováva? Alebo kde to je uložené? Ampersand a čo? Si takto len? Že ampersand. Nie. Ale bol si blízko. Print F. A teraz čo? Či print. No a teraz čo? No, áno. Nie. Skoro. Teda, keď to je v printf, že to chceš tam napísať, tak na to sa používa vo formátovacom reťazci nie D, ale P, ako pointer. No, ale teraz v tomto GDBčku dobre si začal. Že si povedal, že sa pozrieme cez ten ampersand a názov premennej. A toto urobí to, že nám vráti naspäť adresu, kde sa tá hodnota tej premennej A v tej pamäti nachádza. Vidíte, hej? Čiže to je adresa. Keď sa pozriem na Bčko, tak to vyzerá nejak takto. A teraz dajme tomu, že nás to až tak nebude fascinovať a pozrieme sa len na tie dve posledné číslice, čiže 9C, to je Ačko, a 9,8, to je Bčko. Vidíte tam medzi nimi nejaký vzťah? Čo je skôr v pamäti? 9C či 9,8? 9,8? A to potom prečo, keď Ačko som najprv urobil a potom som Bčko spravil? A to by malo znamenať, že Ačko bude na skoršej adrese a potom Bčko, nie? Čo? No ono to asi bude trošku súvisieť s tým, že akú pamäť budeme používať, alebo do akej pamäte sa to bude ukladať. A nebudeme sa tomu tu nejako extra venovať, akurát budeme vedieť, či budete vedieť vo vyššom ročníku, že existuje nejaký stack, nejaký zásobník, a existuje nejaký heap, nejaká hromada. Hej? A že toto sa tu zvykne teda používať na ukladanie tých jednotlivých, teda tých hodnôt, tých premenných, ale nebudeme sa tomu venovať nejak. Každopádne 9,8 je pred 9C. O koľko? O 4 čo? 4 bity? Nie. O 4 čo? Bajty. No, takže toto začína na 9,8 a toto začína na 9C. A prečo je medzi nimi rozdiel 4 bajty? Lebo jeden teacher má hodnotu 4, či v pamäti zabera 4 bajty práve. No, dobre, super. Takže tu vidíme akurát, že OK, že v pamäti idú za sebou. Hej, že najprv je uložená jedna tá premena a hneď za ňou je uložená druhá. To je na čo plýtvať miestom, viete, že povedz mi náhodne adresu od 0 po 8 GB. No tak, 4 GB, 2, 3, 2, 7 a tak. Hej, a tam to uložím. Nie, tak je tu nejaká organizácia, čiže pekne to ide za sebou. OK, super. Takže toto sme, dôležité ale, čo je tu dobre povedať, toto sme stále v kontexte funkcie main. Toto sú lokálne premenné, ktoré patria do tej funkcie main. Jasné, hej, zatiaľ.
dostávame. A teraz nastáva ten moment, keď ja napíšem príkaz step a urobím jeden krok v programe. A práve som sa dostal do funkcie swap, riadok 4, a tam som zastal. No a pozrieme sa, ako vyzerá obsah premennej A a obsah premennej B. Tak tu sa veľmi teda nič nezmenilo a správa sa to podľa predpokladu. Hej? Čiže ak som zavolal swap s hodnotou 1020, tak tam som dostal, že Ačko, Bčko práve s hodnotou 1020. No, super, ale to, čo sa zmenilo, je čo? Ako? Uloženie v pamäti. Takže zrazu, že toto bol main, a tuto sme swap. A zrazu to Ačko, lokálne v tom swape, ukazuje, tu je tá desiatka uložená, ale so začiatkom 6C, a Bčko uložená 20, na adrese 6,8. Čiže toto sa tu nezmenilo, hej, veľmi tie osmičky Cčka, ale to nič neznamená. Každopádne je to úplne na iných adresách. Čo znamená, že ja keď teraz urobím tú výmenu tých dvoch obsahu tých dvoch premenných, tak ona sa udeje tu. 20, 10. Super. Teraz robím tu, že step. 1, 2, výmena. Návrat domov. A to, čo sa stane v tomto momente je, že tento tu masaker, či ten magic, ktorý sme spravili, tak prestane existovať. To už není. To je už X kontext. Také už nie je. Vrátili sme sa naspäť do kontextu tej funkcie main a tu platí toto. Čiže keď sa pozriem do Ačka, je tam stále 10, pozriem sa do Bčka, je tam stále 20, pozriem sa na obsah adresy A, alebo teda nie, že obsah adresy, ale na adresu A, je to stále 9C, a toto tu už podľa očakávania bude 9,8. No, a čo s tým? Zmeniť tú adresu? Čiže my by sme čo potrebovali vlastne urobiť? Áno. Toto potrebujeme spraviť. My nechceme urobiť, že kópiu, že skopíruj toto Ačko a toto Bčko a to napchaj do tej funkcie swap, ale my chceme urobiť to, aby to fungovalo teda, že podľa toho, čo som si na začiatku vymyslel, tak potrebujeme miesto toho Ačka a Bčka tam odoslať adresu toho Ačka a Bčka. No a ak som hovoril, že existujú dva spôsoby, ako vieme v tom Cčku odovzdávať parametre, tak jeden je práve ten, že skopírujem a takto pošlem, alebo druhý, odovzdám adresu toho parametra. No, a teraz, jak tam posuniem tú adresu? Tak, presne. Čiže ak som tu písal, tak ampersand B znamená, že získam adresu tej premennej B. Kde sa v pamäti nachádza jej obsah. No, super, takže to znie celkom dobre. Takže ja toto tu ukončím, pozriem sa do víčka a napchám toto. Super. A teraz to zamakám a to nejde. A prečo to nejde? Prečo to nejde? No mi hovorte, vy už máte semestr Cčka za sebou. Není smiešné, keď také nevieš. A čo hviezdička? Kde? No tuto vidím nejakú hviezdičku. A čo s tou hviezdičkou? Aha, no a čo znamená tá hviezdička? Lebo ja hviezdičku poznám, že to násobí. Čo nás vracia naspäť? No, to sú tie dva operátory, ktoré nás dneska budú fascinovať celý čas. Ampersand P už vieme, že to je adresa konkrétnej premennej. A hviezdička P hovorí, že to je taký tzv. Tak rozličné názvy, alebo prívlastky to má.
počkajte, nalistujem si, že aby som nezabudol na dáky, že jeden je ako operátor dereferencie. Alebo, že go to operátor, to už znie lepšie, hej, že choď tam operátor, alebo, že value of operátor. A to už znie možno, že ešte najlepšie. Že value of znamená, že ak to Pčko obsahuje nejakú adresu, tak value of znamená, že vezmi mi tú value, alebo tú hodnotu, ktorá sa na tej adrese nachádza. A budeme možno vo všeobecnosti hovoriť, že to sú nejaké že pointery, ale ten pointer ukazuje niekam a ja pomocou tej hviezdičky viem vytiahnuť tú hodnotu, ktorá sa tam nachádza. Čiže go to, že choď tam a vezmi to, čo tam je. A presne. Čiže on mi tu nahovorí, že ja volám síce funkciu takýmto spôsobom, ale tá funkcia je zadeklarovaná úplne ináč. Že ona očakáva, že tam bude integer, ale ja mu tam posielam typ integer hviezdička, alebo teda, že odkaz, referencia na nejaký integer, čiže adresa, ktorá ukazuje na nejaký ten integer, na nejaké to číslo. Takže, tak, jak si hovoril, presne, toto musím spraviť, čiže ja ak mu tam posielam, že integer hviezdička, tak aj toto musí byť, že integer hviezdička. Super, takže keď to teraz vykomplikujem, tak to ešte stále nejde. No a teraz čo s tým? Čo? Aj vo funkcii musím pracovať s tými smerníkmi. No a teraz ako? To potrebujem upraviť. No. Takže ak toto tu nám má byť, že temp je normálny integer a Ačko je typu, že integer hviezdička. Takže ja ak chcem vytiahnuť tú hodnotu, kde ukazuje to Ačko, tak musím povedať, že hviezdička a názov tej premennej. Že choď na tú adresu, ktorú tam máš uloženú v tom Ačku a vráť mi jej obsah. A to už znamená, že toto tu na, keby som to aj takto zabalil, tak toto je typu, že integer. Hej, taký cast parádny. Hej, že presne tak sa to tvári, lebo typ na ľavej strane musí sedieť s typom na pravej strane. Takže pomocou tohto tu sme to práve Aha, tak to presne podľa toho, čo som zmazal. Tohto, tak sme to docielili. Super, takže zase to skúsim dať vykomplikovať a zase to nejde. A teraz čo? Pre Bčko to isté, no a teraz ako? Že choď na obsah toho Bčka, že tam vlož ten temp. Čiže zase, toto tu na už bude integer. A integer mám aj na pravej strane. Lebo temp je typu integer, Bčko je typu, že ukazovateľ na integer. A ja keď sa chcem dostať ku tej hodnote, tak musím povedať, že hviezdička, že vráť mi, alebo daj mi tú hodnotu, kam ukazuješ. No, super, to znie celkom dobre. A teraz make. A teraz to pustím, už ani neviem, kde to mám. A to je čo? No, čo tam je ešte derýža? Aha, čo som ja tu vlastne spravil? Že A sa rovná B. Že do lokálnej premennej som čo priradil? No, tak adresu som tam priradil. Čiže ak teraz to začalo tak, že Ačko ukazuje na nejakú že desiatku, Bčko ukazuje, no teraz síce ináč by sme sa mali na to pozerať. Lebo v Ačku nebude, teda, poďme, CGDBčko pustíme, aby sme sa na to pozreli, že jak to vlastne bude vyzerať. CGDB, swap. No, teraz to breaknem rovno na swape. Runnem to. Čakajte, ešte to trošku zväčším. A teraz sa poďme na to pozrieť. Čiže printni A. A Ačko má adresu, že 9C. To je to, čo sa tam naozaj nachádza. Vypíš mi obsah Bčka. Bčko má hodnotu, že 9,8. A to je presne kvôli tomu, lebo obe sú typu, že int hviezdička. A že ukazovateľ na nejaký integer. Čiže viacej menej by to malo znamenať, že to 9C a 9,8 ukazuje na adresu túto. A tam sa nachádza desiatka. A tento 9,8 ukazuje na adresu túto. A tam sa nachádza 20. Rozumiete? Čiže toto je len adresa, ktorá ukazuje na nejaké existujúce miesto. Lebo to sme hovorili, že toto vlastne posielame do tej funkcie swap. Tam neposielam hodnotu, ale adresu, kde sa tá hodnota nachádza. No, super.
Tak poďme ďalej. Step. Vznikla tu nejaká lokálna premena temp a v tom tempe sa nachádza, temp je štandardný integer, čiže ten má rovno hodnotu 10. A nachádza sa na adrese už len pre tú prču, že nejaký 7c. No, teraz jak to tu ukladám? Aha, to je takto a to je takto, ale toto začína na adrese, že 7c. Tu by sme sa tiež ináč vedeli opýtať na to, že kde sa nachádza adresa toho Bčka, ale tak dajme tomu, že necháme to tak bokom. No, super. A teraz ja idem urobiť, že A sa rovná B. Čo sa stane po vykonaní tohto riadku? Čo? No rozmýšľajte. Hej, a to aká hodnota sa tam napíše? 98. Toto tu sa zapíše. Čo znamená, že to Ačko už nebude ukazovať do sem, ale to Ačko bude ukazovať do sem. No tak to chcem vidieť teda. Step. A teraz poďme, že print A 98. Print B 98. A na obsahu Ačka sa nachádza 20. A na obsahu Bčka sa nachádza 20. Lebo obe tieto adresy ukazujú sem. No, a teraz záver je taký, že na obsah Bčka zapíš hodnotu tempu. Obsah Bčka je kde? Na akej adrese? Kde? Nie. Na 98. On hovorí, že hviezdička B. Čiže vezmi toto, použij to ako adresu a choď sem. A tam prirať tú 10. Čiže keď toto tu urobím, čo to? Aha, step. Keď toto tu urobím, tak v podstate sa stalo toto. Čo znamená, že ak sa pozriem zase, že obsah Bčka je 10, obsah Ačka je 10, a keď sa pozriem na adresu jednej aj tej druhej premennej, tak to bude, nie toto som chcel, na Ačko a Bčko, tak to bude, obe budú ukazovať na tú 98. To, čo som tam dal ten ampersand, to znamená, že aj toto sa musí nachádzať nejakej, toto je asi n plus 8, že keď je to pointer, tak má dĺžku 8 bajtov, a že sa tam nachádza na adrese nejakej 6.0. Aj tiež sa to niekde v tej pamäti nachádza. Ale dajme tomu, že to nás momentálne až tak nefascinuje. No, každopádne pokračujem v programe ďalej, že vrátim sa naspäť do toho kontextu funkcie main. Čiže toto tu celé ako keby že zaniklo. To už môžem zotrieť. Ale to, čo nezaniklo, je kontext toho mainu. No, a tam to, čo môžeme vidieť, je, že Ačko má hodnotu 10, Bčko má hodnotu 10. Takže keď to teraz spustím, ďalší step, tak už to tu mám vypísané, potvrdené, čierne na bielom. A jak to teraz vyriešime? Ktorý krok je ten chybný, alebo na ktorom riadku je ten problém? Čo? Musíme celý ten swap presunúť do mainu? Temp presunúť do mainu? Nie. Ešte jednému z tých integerov priradiť správnu adresu. Ktorému akú? Áno. No? No, aby sa vymenili tie adresy. Ale tam nejde ani už, že nemeníme, bo teraz, ako to je napísané, my tam pracujeme s adresami, nie s hodnotami, ktoré sa tam nachádzajú. My, čo ale chceme urobiť, je to, že chceme, že ak tu bola 20, tak čo to je, že choď na adresu Ačka, vlož obsah Bčka. Alebo do obsahu Ačka vlož obsah Bčka. Čiže momentálne chceme urobiť to, že toto tu, aby sa stalo. Lebo v tempe máme odložený obsah toho Ačka. Viac hviezdičiek. Koľko?
Tu? Tak. A za rovnátko ešte. Že dobre, to je mocné, ale zle. Tak. Čiže ja chcem povedať, že ak Ačko je adresa, Bčko je adresa, tak hviezdička B vieme, čo robí. Vezmi obsah toho, čo sa nachádza na tej adrese B. Čiže on vyfasuje tú 20. A teraz chcem povedať, že tú 20 vlož tam, kde je obsah toho Ačka. Čiže hviezdička A ukazuje do sem. A už mi to bude sedieť. Lebo hviezdička A je typu integer, hviezdička B je typu integer. A teraz, keď to spustím, zamakám, spustím, je to. Až som sa spotil teraz, keď som sa nad tým celým zamýšľal, že ako to funguje. Ale vyzerá, že celkom dobre. Tak výsledok sme dostali taký, ako sme chceli. No, rozumiete tomu? Toto je niečo, čo je takým tým, že peklom pre študentov v súvislosti s jazykom C. A nenadarmo sa možno, že tomu C aj hovorí, že keď programujete, tak ten najnižší jazyk to je assembler. A potom je C. Takže nie je tam nejaká, že priepasť, ale potom je C. A to je presne kvôli tomu, že pracujete s pamäťou. Alebo teda, že máte priamy prístup do tej pamäte. Bo keď budete robiť s vyššími jazykami, tak tam sa o kopec takýchto vecí nemusíte starať. Hej, aj keď zase to je záležitosť, že ktorý jazyk vám umožní napríklad urobiť niečo takéto, takúto funkciu, že swap. Že nepošlem tam hodnotu, ale pošlem tam adresu, kde sa to nachádza v tej pamäti. Nie len tak hociaký. Ale C-čko áno. Dobre. Pozrieme sa ešte na ďalšiu vec, pre ktorú budete ten jazyk neznášať. Ale z big power comes big responsibility. Hej, no také čosi. Či opačne? Z big responsibility comes big power. Také čosi. No a teraz sa pozrieme na iný problém. Toto bolo pomerne jednoduché, lebo sme mali primitívny údajový typ, mali sme tam integer, bolo to jedno číslo. A pozrieme sa na to, že ako to je so stringom. A my budeme chcieť urobiť nejakú takú funkciu, že strcmp. No a zase začnem. Tak viete, kde sa nachádza strcmp. Ale my nebudeme vedieť, že strcmp existuje. A skúsime sa na to pozrieť tak, že skúsime porovnať dva reťazce. A keďže porovnať znamená, to je ktorý operátor, keď chcem porovnať dve hodnoty? Čo? Rovnátka. Hej, nie tie do úzda, ale takéto. Takže začneme. Ja tu robím teda nejaký ten, že char str1 sa rovná hello. A urobím to isté, akurát to bude str2. A teraz sa pýtam, že ak str1 sa rovná tomu istému, čo str2, tak printf hej, čo to equals? OK. A else printf hej differ. Fú, aké napätie tu je. To až cítim. V pohode. Aký bude výsledok? Čo? Fail? Vykompilovať to išlo. Či čo? Segmentation fault? Nie. Pôjde. A výsledok bude aký? Že sa nerovnajú. Presne. Počkaj, jakže sa nerovnajú? Však tu je hello. Tak jakže mi môže napísať, že differ? Aha. No, preskúmajme. CGDB. Pozrieme sa na to, čiže breakneme to na riadku 7. Run. Si na riadku 7? Nie si na riadku 7, ty si už za. A prečo si už za? No nevadí. str1, keď sa pozriem, jakže no current context, čo tu vymýšľaš?
Yes. Počkaj, tak dáme ešte break, že riadok 6. Tam sa dostaneš. Run. Yes. Nie 10. Break 5. Run. Jasné? No, dobre, aspoň tu sme sa dostali. Takže print str1. Aha, dobre, to je ten reťazec. Ale presne tak, jak si povedal, že keď v tom C-čku pracujem s reťazcom, tak ja v podstate pracujem s jeho adresou. Čiže to, čo sa tam v skutočnosti dosadí, tak je vlastne toto tu. Čiže to je adresa toho str1, čo je teda, že 9.0. To si zapamätáte. A teraz sa pozrieme na dvojku a to je 8.0. No, a keď príde na porovnanie str1 sa rovná str2, tak on vlastne porovnáva, že či adresa str1 sa rovná adrese str2. A zrazu to je porovnanie dvoch čísel. No, to už zabava graduje. Čiže 9.0, 8.0 nie sú rovnaké. Differ. Jak to vyriešime? No? Čiže ja nechcem porovnávať, že dve adresy. Ja chcem porovnávať obsah, čo sa na tej adrese nachádza. Tak to ako zapíšem? Jak zistím, čo sa na tej adrese nachádza? Cez hviezdičku, jasné. Takže, keď tu pridám hviezdičku, tak to bude znamenať, čo sa na tej adrese nachádza. Make strcmp, pustím to, napätie. Jak to dopadne? Ja som myslel, že zvyšok. Jak to dopadne? Predpoklad, že rovnako, hej? No, máš len dve možnosti. Hej, buď modrá, alebo červená pilula. Buď Matrix, alebo to druhé. Paráda. Super, takže sa to rovná. Takže to vyzerá, že to funguje. Tak skúsime ešte nejaký ďalší test, že Janko, a dáme tu, že ešte, že Janko. A skúsme. Zamakám, to pustím. Parádne, funguje to. A dám, že Janko, a tuto dám, že taký Jurajko. A teraz by to malo byť, že differ. Super. Nie toto. Takže super, to nefunguje. Čo? A to čo zase? Doteraz to išlo a teraz to nejde? Tak počkať, a keď tu dám, že ahoj. Možno menšie sústo. No differ, jasné, tak to pred chvíľou ako keby nebolo, hej? Čiže vyzerá, že to funguje. Aj taká Anička by mohla zafungovať. Baby zaberajú. Ale fungovalo to pred chvíľou. No kde tam je zase rýža? Ako? Podľa prvého písmenka. A čo s tým má prvé písmenko? Mňa zaujíma celý reťazec. Aha. Už tomu začínam rozumieť. Počkajte. Takže breaknem to na 5, runnem to, vypíšem si, že str1, vypíšem si, že str2, aha, ešte step by to chcelo. A teraz to funguje, hej, pred chvíľou, no tak tiež je z toho akýsi nesvoj. Takže Anička a ahoj. A teraz sa pozrieme na to, čo sa stane, keď napíšem, že print hviezdička str1 a hviezdička str2. Zase si mal pravdu. Nejdeš ty náhodou voliť v sobotu? A kto vyhrá? Ticho, žiadne ovplyvňovanie. Tu. No. Aha. Takže v podstate, ak ten reťazec obsahuje adresu začiatku toho reťazca, tak začiatok toho reťazca znamená, že to je to prvé písmeno. A z tohto ináč sa dá odvodiť jedna celkom zaujímavá záležitosť a zvykneme tomu nadávať, že to je smerníková aritmetika. A ja viem napísať totiž to niečo takéto. Čo som napísal? Čo to je? Ďalšie písmeno v poradí, v tom reťazci. Presne. Čiže ja si vezmem, že str1 to je ten začiatok
A ten plus 1, to je ako keby index. Alebo to je ten offset, že vzdialenosť toho písmena od začiatku toho reťazca. A hviezdička ku tomu, vráť mi obsah z tej adresy. Áno. Sorry. Ani. No a teraz buďte múdri. Čo vráti teraz? Čo, nejakú blbosť? Nejaké v pamäti, ktoré je uložené? No, prázdne. Ale možno, že túto, keby sme sa nad tým zamysleli, tak pozrieme sa, že str1, nie toto som chcel, toto. str1 a str2, tak tie dva reťazce sú uložené takto. Či jeden je uložený na adrese 8.0, to je ten str2. A druhý je uložený na adrese 9.0. No tak to je až tak, že celkom dosť zamotané. A teraz sa pozrime, hej, že na dôsledok. To som si teraz vymyslel, som zvedavý, či to bude fungovať. Že ahoj. A vieme, že C rovno pridáva aj terminátora. To je 1000, či to je 800. Každopádne, toto je na adrese 8.0. A potom, tuto niekde, na adrese 9.0 začína Anička. Tiež ukončená terminátorom. No to už nie je tak, jak exit status. No, super. Takže tak. A to by v podstate mohlo znamenať, že ja ak napíšem, že print, počkajte, str1, ahoj je ktorý? Je str2. Že str2, že vypíš mi toto písmenko. Jak sa dostanem ku tej Aničke? O koľko to je? Koľko je rozdiel 8.0 a 9.0? No, tak rátajme. 8.1, 8.2, 8.3, 8.4, 8.5, 8.6, 8.7, 8.8, 8.9, 8a. To je 16-ková sústava. 8b, 8c, 8 a tak ďalej až po f a potom je 9.0. To je aký rozdiel medzi nimi? 16. Takže ak by som to napísal, že plus 16, je tam a. A ak to bude plus 17, už je to n. Ak je to plus 18, už je to i. Vidíte v tom nebezpečenstvo? Tomuto sa zvykne hovoriť taký ten, že overflow, dajme tomu, že buffer overflow, alebo čokoľvek overflow, lebo ja mám buffer vyhradený tuto, že 5 znakov. Ale ja zapisujem ďaleko za 5 znakov. Ja zapisujem 18, teraz nezapisujem, teraz čítam. 18. znak za tými 5, no teda nie za 5, ale od prvej pozície toho písmenka tu. A dostal som sa tam, čo už s tým prvým reťazcom vôbec nesúvisí. A teraz, ak je takáto chyba v programe, tak to znamená, že vy môžete prepísať tento reťazec a možno, že aj fragment nejakého kódu. A zrazu už môžete robiť veci, s ktorými ani ten autor nerátal, že sa potom možno budú dať spraviť. A pritom taková blbosť. No? To je nebezpečenstvo toho C. Toto sú veci, ktoré si musíte vy veľmi strážiť. No. Aby ste neboli smutní, tak ja vám poviem, že čo vám s tým hodne pomôže, ale až na konci. Vrátim sa naspäť ku tomu kódu, lebo ešte predsa len sú nejaké veci, ktoré som chcel povedať. A jedna je táto tu. Aj keď síce to by sme... Aha, ja som chcel ukázať jednu vec. Vy viete to pole vytvoriť aj takýmto spôsobom. Lebo keď sme povedali, že char, teda vytvárame jednorozmerné pole, to sme napísali, že to je, že char, názov podľa zátvorky. Ale vieme o tom, že pole, to je vlastne adresa toho prvého prvku. Čiže toto tu na, alebo teda, že to je ako keby taký ten ekvivalent zase, že char, toto je vlastne char hviezdička. No, super. Lenže tu je trošku iný problém a ten problém spočíva v tom, potom sa to ináč bude asi správať dosť rovnako, možno,
keď to pustím, tak by mal napísať equal, lebo zase som na tej adrese, že prvého prvku Ačko, Ačko sú rovnaké. A tu je trošku iný problém. A ten problém spočíva v tom, že za normálnych okolností by som vedel napísať niečo takéto. Že? Čo som vlastne spravil? Že na prvej pozícii v tom reťazci str1 vlož písmeno veľké A. Nechcem povedať, že zmení veľkosť, lebo nepracuje s tou pôvodnou hodnotou, ale proste dá tam veľké A. A teraz, keď to pustíte túto takto a to spustíte, tak rovno končíte segmentation fault. A budete na to pozerať stále a nebudete tam vidieť nejaký že rozdiel, alebo teda, že čo je tu vlastne nenormálne. Lebo keď to zmením takto a to takto pustím, tak to funguje. Nenormálna je tam len jedna vec. A to v podstate není, že nenormálne, to je feature. Keď tak poviete, že definujete ten reťazec, tak on ho bude v podstate ako keby považovať za konštantu. A keď to bude konštanta, tak to uloží do špeciálnej pamäte, ktorá je vyhradená len na čítanie. A ja týmto zápisom som tam chcel práve zapisovať. Takže ak sa budem snažiť zapisovať do pamäte, ktorá je určená len na čítanie, lebo sú tam konštanty a neviem čo, tak skončí môj program mocnou hláškou, že segmentation fault. Takže syntakticky je to v poriadku, je to jednorozmerné pole, všetko sedí, ale problém je v tom, kde sa to uloží. Dajte si na to pozor. Hej, čiže toto je jeden z takých tých zákulisných vecí. No a čo sme to tu chceli ešte? Jasné. Ak by som naozaj chcel porovnať, lebo teraz pôvodný problém bol v tom, že ja sa snažím porovnať dva reťazce navzájom, že či sú zhodné. A teraz sme prišli na to, že nestačí na to len operátor rovná sa. Lebo buď porovná v jednom prípade, že adresy, alebo v druhom prípade s tou hviezdičkou porovná iba prvé prvky. Ale teda, že prvé prvky v tom poli. Čiže porovnať dva reťazce navzájom voči sebe znamená čo? Čo? Každý jeden prvok musím porovnať. Čiže nestačí mi adresa, nestačí mi iba prvé písmeno, musím každý jeden prvok porovnať, že či na tom indexe sa zhoduje na indexe v druhom poli a pokiaľ sú rozdielne, rovno viem končiť s tým, že nie, sú rôzne. Možno, že ešte by sa to dalo akože že vyriešiť aj týmto spôsobom, ale to by v podstate muselo znamenať, že ten jeden reťazec ukazuje, alebo teda, že adresa str1 ukazuje na adresu str2. Že sú to rovnaké. Hej, že tá premena je naviazaná na úplne tú istú adresu. V tom prípade by povedal, že OK, sú rovnaké, lebo ukazujú na tú istú adresu. A na tej istej adrese bude ten istý reťazec. No, ale za normálnych okolností, teda keď chcem porovnať dva reťazce, musím ísť znak po znaku a to mi rieši ktorá funkcia? No, skúška zo zápka za 10 bodov. Ktorá funkcia vyrieši porovnanie dvoch reťazcov? str.cmp. Hej. str.cmp. Takto. A čo tá funkcia vráti? Make str.cmp. Implicit deklaration. A to kde sa nachádza? Stringu, sorry, ja som taký starší. String. Takže toto by už mohlo ísť, make str.cmp, už to ide, str.cmp, day equal, čo? No, tak tam je taká rýža. Čo vracia ten str.cmp? Čo? str.cmp vracia integer. A ten integer vracia teda, že také 3 množiny hodnôt. Prvá množina obsahuje iba jeden prvok, vtedy keď vráti str.cmp 0. Vtedy znamená, že sú rovnaké. A potom vracia hodnoty menšie ako 0 a väčšie ako 0. A to bude v podstate hovoriť o tom, že ten string 1 má byť pred tým prvým, alebo ten prvý má byť pred tým druhým. A hej, také čosi, že je to v poriadku. No, takže, ak by som mal kontrolovať zhodu, tak by som sa mal pýtať na 0. Zamakám, spustím, they differ. Aha, však sa majú diferovať. Hej. A keď tam dám, že Anička, toto by som mal zmazať.
teraz by mali byť, že možno, že aj equal. Super. Už som tiež trošku zneistel, ale nakoniec to C funguje tak, ako má. To je dosť dobré. No, výborne. Takže, dve veci sme teraz vyriešili. Čiže začali sme sa pozerať na to, jak to je s tým ampersandom a hviezdičkou. A teraz sme sa ešte pozreli na to, že ako je to s tým porovnávaním štrukturovaných typov, alebo teda, že póly. Hej, lebo string je v podstate pole. A pozrieme sa ešte na jednu veľmi dôležitú vec, ktorú budete robiť veľmi často, a to je kopírovanie reťazcov. Viete, mám jeden reťazec a chcem vytvoriť jeho kópiu, lebo s ním chcem robiť také nepekné veci. Takže urobíme si ďalší program a môžete sa už nad tým zamýšľať, že ako by ste to urobili. Skúška zo Zapka za 10 bodov. No, a ja budem potrebovať funkciu, vlastne samostatnú funkciu a tuto si dám, že const, char, sme hovorili, že to bude, že hviezdička a teraz, že tuto bude, že string. A ja v podstate na konci chcem vrátiť jeho kópiu, čo znamená, že budem tiež vrácať nejaký, že char hviezdička. Viete. No, a teraz tu nadám, že char originál sa rovná a tu nadám, že Janíčko je fajn. Char copy a tak. A teraz poviem, že kopíruj originál. Ešte neodchádzaj, však kto mi povie správne riešenie. Takto, bude kopia. A teraz printf, %s, tak dáme, že originál. Tak budem zmetený. Copy, %s. A tuto mám, že originál, copy. No. Fú, no, vyzerá to celkom dobre, ale to, čo tu chýba, je toto tu. A idete. Jak spravíme toto? Možno, že by sme mohli začať trošku takže jednoduchšie, lebo dobre, return null, to len, aby som nemusel potom zase vypísovať. Ale vedel by som sa nad tým zamýšľať, možno, že už takto od začiatku, že kopia sa rovná originál. Tak je, nie? A teraz, keď sa na to teda, že pozriem, zamakám, jaj, const original has char s hviezdička, expects a čo? Originál copy. Variable copy a set but not uset. Jaj, hlava hlúpa, to už aj tie roky robia svoje. No, tak sme chceli. No, však to funguje. Tak na dôkaz toho, že to nefunguje, tak urobíme takú vec, že do tej copy A na nultý prvok vložím, že písmeno, že x. Aby bolo jasné, hej, že do tej kopie, že som to teda, že skopíroval, tak prvý prvok nebude, že j, z Janíčko je fajn, ale tam bude x, čiže Ksaničko je fajn. Uvidíme. Zamakám, spustím to. Aha, taká rýža. To bude možno, že dačo súvisieť aj s tou hviezdičkami. Takže skúsme hviezdičky momentálne, že zabudnúť na ne. A dáme to len takto. Zamakám. Array size missing. Tak dobre, tak ty buď, že 50. No. Assignment to expression with argument type. Nejaká zrada tu je ešte. Ešte tu je nejaká zrada. Tak počkaj, tak toto by sme mohli nechať aj takto. Že ulož to tam. Ale tu je nejaká iná zrada. Aha, hej, teda nie. Čo sa stalo? Prečo sú tam obe tie x a nie len jedno? Len nie tá kopia. Čo tu je zle? Zase.
Čo? Čo dáme preto? Nie. Tak tuto to ešte v podstate znamená, že toto tu je vlastne 0. Že toto ešte nikam neukazuje. Ale kopia, čiže ja v podstate, že do premennej kopia vkladám obsah premennej originál. Ale teraz, čo reprezentuje premena originál? Smerník na čo? Na ten text. Presne. Čiže on obsahuje adresu. A kopia je typu char hviezdička, čo znamená, že tiež adresu. Takže vlastne týmto priradením, čo by som očakal, že to nebude, že vlož adresu originálu do kopie, ale som predpokladal, že to bude, že vlož obsah premenej originál, ktorá ukazuje, kde tam na ten reťazec, že Janičko je fajn, tak ten obsah vlož do tej kopie. Tak ja som urobil to, že zase taký ten masaker. Tuto je ten Janičko. Je na nejakej mocnej adrese. Na tú adresu každopádne ukazuje originál. A ja som povedal, že do copy vlož to, čo sa nachádza v originále. Ale v originále sa nachádza adresa. Takže preto to takto funguje. A preto, čokoľvek budem robiť s originálom, sa prejaví aj v tej kopii. A čokoľvek budem robiť s kopiou, sa prejaví aj na origináli. A presne kvôli tomu, že oba ukazujú v pamäti na jedno miesto. Rozumiete? To vyzerá celkom dobre, no ja som zvedavý, jak to vyriešite v zadaní. No, super, no, teda nie super. A čo s tým teraz? Čo to znamená skopírovať jeden reťazec do druhého? Čo? Zoberiem jeho obsah, áno? Hej, či ja potrebujem zobrať jeho obsah a vložiť ho do toho druhého obsahu. Ale tiež to asi nebude fungovať takto. Hop. Hop. Toto by som čo spravil asi? Bo tak sme to robili pri tom swape. A čo so smerníkmi? To hovorí, že vezmi obsah toho prvku, ktorý sa nachádza na adrese originál a vlož ho do obsahu toho prvku, čo sa nachádza na adrese kopia. Prekopírujem jeden znak. A to ešte nehovoriac na to, že kopia je momentálne 0, čiže nikde. Čiže to ešte možno, že tu sa to aj zrúbe. Lebo nevie kam, to 0 to je nikde. No, takže skopírovať reťazec znamená zase skopírovať znak po znaku. Takže poďme si to vyskúšať. Čiže ono by to malo nakoniec potom vyzerať nejako takto. Čiže skopíruj ten originál. Aj dačo také. A to skopírujem tu. Tak, jak to začnem kopírovať? Result sa rovná, teda takto, ale tu chce vedieť asi pole, že koľko to je. No tak buďme takí, že parádny. My už vieme kadečo z toho cečka. Int length. Ako zistím veľkosť oného reťazca? strlen. A čoho? Toho stringu. Sedí. Takže vytvor pole o veľkosti len gth plus 1. Terminátor. Čo? Aha, include. Díky. No ešte, že mám aj teba. No, super. Takže toto mám. A teraz začneme makať, že for i sa rovná 0, int i sa rovná 0, i je menšie ako len gth, i plus plus. No, super. A teraz čo? Aha, result na adresu, či na index i, vlož len gth na teda i. A ešte na konci by to asi chcelo, že result len gth sa rovná terminátor. Také, však. Musí sa to ukončiť terminátorom. Či len gth plus 1? Či ak to bude, že len gth a, h, o, j, tak to potrebujem, že 4, tak to potrebujem dať sem. Čiže 0, 1, 2, 3, 4, hej, dobre to dám. Super. A už mu iba poviem, že vráť mi ten result. Parádne. Také, hej. Bez držania. Maké copy a... Čo?
Čo? Aký? Aha, len GTHI. To, čo som tam ja zase napísal. Ste ma nezabrzdili. Však toto je string. Make function return... Čo? Function returns address of local variable. Tak toto je hláška, ktorú som v tomto semestre, na tomto kurze videl iba na prednáške pred vami. A to čo znamená? Čo? Však povedz aj mne, nech viem. Čo to urobí? Alebo teda, že začneme prekladom. Function returns address of local variable. Treba dať hviezdičku pred čo? Aby nám povedal obsah toho rezultu. No však ale to mi vráti iba jedno písmenko, nie? Result je typu, že reťazec, char hviezdička, a hviezdička result znamená vráť mi obsah na adrese, ktoré ukazuje na začiatok toho reťazca. Čo mi vráti písmenko. Ale ináč ešte túto, jedna vec, toto ináč warning vo všeobecnosti. A keby som to spustil len takto, copy C, tak on ma len upozorní a on vybuildoval, teda urobil spustiteľnú binárku a to je presne táto tu. Nepovedal som mu, že ako sa to má volať, tak vtedy použije názov, že a.out. Čiže on to spustí. Čiže to asi nie je až také vážne, keď je to iba warning. Lenže to nie je pravda. Toto je peklo. A teraz naspäť k tomu. Čo tam je za ryža? Prečo mu vadí, že ja vraciam z tej funkcie adresu lokálnej premenej? Ktorá je to tá lokálna premena? Result, presne tak. Na ktorom riadku ona začne fungovať? Či teda existovať? Hore, 4 nie. 6. Od tohto riadku ona začne existovať a kde skončí svoju úbohú existenciu? Kde? 13. Hej, v podstate tu, jak sa to uzavrie, tak sa to zmáže. To sme kreslili. Kontext main a kontext copy by tam teraz bolo. Ako náhle ja odídem z tej funkcie, celý ten kontext tej funkcie copy môžem zmazať. Aj s tým rezultom. Na pozadí to ale funguje ináč, alebo to vyzerá trošku ináč. On totiž to nezmaže pamäť, ale on iba vyhradí, alebo teda, že povie, že to, čo bolo uložené na tejto pamäti, na tomto na mieste je zrazu voľné. Čiže je tam predpoklad, že v konečnom dôsledku ja by som sa k tomu rezultu mohol aj dostať mimo tej funkcie, hej, čiže niekde tu. Možno, že by som sa tam vedel aj k tomu dostať, k tomu obsahu. Lenže nemusí to byť úplne pravda. Lebo ak je tá pamäť už vyhradená, že toto tu už je voľné, on tam robí nejaké priradenie alebo vyhradí si nejakú že obrovskú pamäť a ja až potom, čo on v tej funkcii main vyhradí nejakú obrovskú pamäť, sa budem chcieť snažiť dostať ku tej kópii, tak zrazu prídem na to, že na tej pamäti je uložené niečo iné. Teda ani nie, že prídem na to. Ono to tak proste bude. To je rýža. Hej, čiže ja keď to teraz, že som to vykompiloval a to spustím, tak som skončil, je tam 0. To je možno ešte aj ten lepší prípad. Sa to ani nezrúbalo, proste ono to zbehlo, vykompiloval, síce papuloval, že ale tak ja som tvrdohlavý, tak čo tam, ten prepínač v error, že všetky warningy, správ z nich erory, tak proste ho odstránim a pôjde to. Ale vidíte, že ako zle. Žiadna kopia sa nestala. Tak čo vlastne teraz potrebujeme spraviť? To je náročné, ale toto je kľúčové v tom C. No čo tam vlastne ešte potrebujeme spraviť? Zobrať adresu? Akú? Toho rezultu. A čo s ňou? A čo? No to tam mám. Result, či return result. No však ju posielam. Result je len adresa, ktorá ukazuje na to jednorozmerné pole, na ten reťazec. Takže ten problém je v tom, že ja mu potrebujem povedať, že táto adresa alebo toto miesto, ten reťazec musí prežiť, aj keď odídem z tej funkcie. Bo keď to napíšem takto, táto premena je lokálna. A ona neprežije. Ona to proste... To skončí, jak sa skončí tá funkcia. No, a
A na to, aby som niečo také spravil, tak budeme používať funkciu malloc. Allocate, to je čo po našemu? Čo? Nie. Allocate. V tomto kontexte iné. Čo? Priradenie, vyhradenie skôr. Čiže alokuj, vyhrať a m je prefix, ktorý znamená čo? Hej, memory allocation. Čiže ja mu poviem pomocou tejto funkcie, že vyhrať mi v pamäti takýto priestor a takýto veľký a on, pokiaľ taký veľký priestor v pamäti bude mať k dispozícii, tak mi vráti adresu naň. Poviete, on musí pozrieť, že kde má súvislý takýto priestor možný. Lebo keď príde na to, že tak je tá pamäť rozkuskovaná, dajme tomu, tak mi povie, že sorry, nemám, vráti mi 0. Ale keď takú pamäť k dispozícii má, tak mi vráti adresu naň. A zrazu on si zapamätá, že tento tu na úsek v pamäti bolo explicitne požiadané pomocou funkcie malloc, aby bola vyhradená. A ona bude vyhradená dovtedy, pokiaľ ja nepoviem ináč. Keď mu poviem, že už ju nepotrebujem, zmaž. On to vtedy zmaže, ale zmaže to takým spôsobom, že označí tú pamäť, že je voľná. Že už môže hocikto používať. Nezmáže možno, že hneď dáta, lebo to zase stojí nejakú tú operáciu, ale proste povie, že tá pamäť je prázdna. Hotovo. Easy as Dell. To nie je celkom jednoducho, nie? No tak poďme na to. Takže nie, toto som chcel. Kde som to? Aha, tu. Takže ja mu poviem, že chcem zaalokovať pamäť a teraz mu viacej menej poviem, že iba, že veľkosť. Veľkosť bude koľko? Len GTH. Ale plus 1, kvôli terminátorovi. No, a teraz on mi vráti čo? Adresu. A vo všeobecnosti on bude vrácať niečo takéto, že void hviezdička, aby to platilo pre ľubovoľný typ. Tak je zase takým dobrým pravidlom mu povedať, že ja tu očakávam, že to bude, že char hviezdička, že budem očakávať, že vrátiš mi pole, reťazec, adresu nejakého reťazca a ten reťazec sa bude volať, že result. Že toto zakomentujem. A to tiež ešte nie je všetko, lebo pre integer mi to takto fungovať nebude. Ja mu tu, ako tú veľkosť poviem, že koľko bajtov chcem vyhradiť. V prípade charu je to v pohode, lebo char zaberá 1 bajt v pamäti, takže to, čo tam napíšem, že dĺžka toho reťazca plus 1 bude presne taký počet bajtov, ktorý sa vyhradí. A keby to bolo napríklad, že pole integerov, tak to bude vyzerať ako? To nebude length plus 1, ale čo to bude? Ja potrebujem zistiť, okrem koľko tých položiek v tom poli bude, ešte aj veľkosť toho jedného prvku, koľko v pamäti bude zaberať. Lebo ak char zaberá jeden znak, jeden int zaberá koľko znakov, bajtov? 4. A to len tiež za predpokladu, že si nevymýšľam. No, lebo môže byť iná platforma a tam môže zaberať iný počet znakov. Tak ako zistím, že koľko na tejto platforme zaberá teda int znakov? Size of, ten typ, v tomto prípade char, a krát počet prvkov, koľko sa tam nachádza. Mocné. A teraz to skúsim vykomplikovať. Čo to tu? Implicit declaration. Aha, dobre. Tak kde sa nachádza ten malloc? Pozrieme sa na help. Malloc stdlib. Super, takže stdlib. Kde sme? Recording, jasné. stdlib. Takto. Zamakáme. Už je to dobré. Copy. No, ale tak možno, že som si to teraz len vymyslel. Tak skúsme v tej kopii ten copia, ten nultý znak, nahradiť tým x-kom. Čiže podobný test skúsime urobiť. Zamakám, to spustím a je to tu. Originál je iný ako kopia. To tak býva, že originál je iný ako kopia. No, paráda. Ale to tiež ešte nie je všetko. Ja som spomínal teda, že ten malloc, on vám vyhradí tú pamäť. Ale je veľmi dobrým pravidlom toho programátora v C, teda vašim od dneska, že ku každému jednému mallocu bude prislúchať jedna funkcia alebo jedno volanie funkcie free. Free bude robiť čo? Ešte raz, vyhľadávať? Čo bude robiť ten free? Uvoľní tú pamäť. Hej, čiže pomocou mallocu ja som si ju nechal vyhradiť, obsadiť
pomocou funkcie free mu poviem, už to nepotrebujem, uvoľniť tú pamäť. Čiže koľko malokov budete mať v kóde, toľko free budete mať v kóde. Ale samozrejme, teraz tam žiadny free není, ja som to spustil a čo sa tam vlastne stalo? Keď tam bolo iba malok a nebolo tam žiadne free. Čo sa stane s tou pamäťou, kde som uložil Janíčko je fajn? Čo? Bude stále vyhradená? No to by bolo trápne, keby to tak bolo. Bo viete, akože spravíte takúto zlú aplikáciu, zapracete celú pamäť bordelom a teraz sa to spustí, dajme tomu 10 krát celý ten zaprataný bordel a zrazu prídete na to, že 8 GB vám je málo. Takže keď to tak neurobíte, ten systém sa postará o to, aby tá pamäť bola nakoniec uvoľnená. Hej, že on to urobí sám. No tak tu je teraz otázka tak, na čo to mám vlastne robiť, keď to urobí za mňa on? Takže fajnovka prístup. Nie. Vy ste dobrí programátori, ku každému aloku, ku každej alokácii prislúcha rovno príkaz free, alebo tá funkcia free. Čiže niekde tuto na konci by som mal teda, že uvoľniť kópiu. Ono toto tu na ináč, teda, že keď budete robiť vo vyšších jazykoch, tá funkcionalita sa nezmenila, ale zmenilo sa to vnútro. Keď budete robiť vo vyšších jazykoch ako CMreža, Java, Python a podobne, tak tam existuje také niečo, že taký ten, že koncept upratovačky, ktorá sa volá, že garbage collector. No, však vravím, že upratovačka. A ona funguje asi tak, že tuto je v pamäti vyhradený teda tento Janíčko aj s terminátorom na konci. A teraz ona sa pozerá, že koľko šípiek referencií na ňu ukazuje. Hej, že koľký majú ešte záujem o obsah tej hodnoty. A keď príde na to, že tam ešte nejaké tie šípky sú, tak OK, tak toto nechám. Tu ešte záujem je. Ale ako náhle zmizne táto kópia, ako premenná, tak sa ešte na to pozrie, ešte stále niekto ju potrebuje, ešte ju niekto používa, alebo má referenciu. Ale ako náhle aj toto zmizne, to znamená, že práve z C-čkového pohľadu, práve je tu blok pamäti vyhradenej, ku ktorému nemá nikto prístup. Alebo to nie, že nemá prístup. Ten blok je vyhradený, on existuje, ale nikto nevie, kde je. No tak hľadajte 8 GB pamäte, hej, že kde to sa tam nachádza. Bo ste zabudli tú referenciu. Takže v Java, v tých vyšších jazykoch, o to sa postará upratovačka, vyprázdni tú pamäť. Nikto o ňu nemá záujem, to už taká smutná pamäť tu, tak ju zmaže. V C-čku to ostane visieť. Preto potrebujete povedať, že free nimi tú pamäť, čo to bolo, že originál, pričom originál ukazoval sem. A ešte celkom dobrá prax potom, ako náhle sa toto stane, tak zabudnúť to. Lebo originál, aj keď toto tu v podstate len urobí, že v tom memory managemente mu povie, že tento blok je prázdny. Ale on to nezmaže, on to tam zostane. A ten originál, on ešte bude aj na to ukazovať. Tak urobíte niečo takéto. Že fakt už toto tu neexistuje. Že potvrdíte, že fakt už o to nemám záujem. No, dobre. Posledné poznámky. Ku maloku existuje ešte funkcia calok. A vy pravdepodobne budete viacej pracovať s calokom ako s malokom. To kvôli tomu, že v rámci tých testov budeme kontrolovať aj statickú čo? Budeme robiť statickú analýzu vášho kódu a on vám bude trošku tak ľudovo poviem, že pindať, keď tam budete používať malok, lebo vám povie, že to je neinicializovaná pamäť. Neinicializovaná znamená, že vy mu poviete, že vyhrať mi pamäť o veľkosti 10 a ulož to do premenej XXX, teda adresu. No, lenže teraz, čo sa tu bude nachádzať? Dačo. Calok vie urobiť to, že on tú pamäť rovno inicializuje. Čiže nie len, že vyhradí vám taký obdĺžnik, ale keď to budú, ja neviem, že integer, tak mu poviete, že, tak ja neviem, že 4 a že inicializuj to na 0. Tak on každý ten jeden prvok zinicializuje hodnotou 0. A vtedy už bude aj CPP-ček spokojný. Čiže to je ďalšia vec. A potom jedna, o ktorej som vám hovoril, že budete smutní s tými záležitosťami, že budete prepisovať pamäť. Hej, čiže budete pristupovať tam, kde nemáte. Vy urobíte free original a hneď za tým urobíte, že original 0 je J. A vy, keďže ten originál bude stále tu naukazovať, tak prepíše toto tu na veľké J. Alebo teda možno, že už to tam nebude, ale na tej adrese zapíše J. Čiže prepíše dačo iné. Aby sa niečo takéto nestávalo, lebo
pritrafi sa. Akože v tom je to C veľmi špecifické, že má taký blízky, taký intimný vzťah s tou pamäťou. Tak existuje nástroj s názvom, že Valgrind, ktorý vás na to upozorní. Keď preženiete tú svoju binárku cez ten nástroj Valgrind, tak on vám povie, že kde unikáte. Že kde máte pretečenie. Hej. To znamená, že máte, ja neviem, tie 4 bajty, ale vy tu na kľudne zapíšete aj 23, aj 47, aj dačo mimo. Tak vám povie, že pretekáte o 2 bajty ďalej. A tomuto sa zvykne nadávať memory leak. To je únik v pamäti. Že ukladáte alebo pracujete s dátami, ktoré vám neprináležia. Lebo vy ste si niečo vyhradili a zapisujete niekde úplne mimo. Alebo čítate niekde úplne mimo. To vás čaká na budúcom cviku. Sa s takým mocným nástrojom zoznámiť. No, a to je všetko na dneska. Otázky. Nie, to vieš hoci kde. To je, že funkcia, ktorá pracuje, teraz zase neviem, hej, že dovnútra by som sa ešte tak explicitne vyjadroval. Tá funkcia proste povie, požiada systém, vyhrať mi takéto miesto v pamäti, vráti ti adresu. Ak také miesto súvise v tej pamäti není, vráti ti nulu. Hej, koľkokrát chceš, koľkokrát to potrebuješ použiť. Áno? Toto, čo bolo na tabuli? Nie. Ale ak máš nejaký fotoaparát alebo iný telefón, tak si môžeš to zväčšiť. Alebo keď budeš Biňasa počúvať pri úšku, budeš zaspávať, tak s perom, papierom môžeš to prekreslovať. Povieš, ty tu máš zážitok, tak doma si to ešte tak. No, ale ešte tu nás zostali nejaké otázky, však? Veľa ich tu není. No, tak sa pozrieme na toto, tá veľa, že k veci, hej? Nie. Toto tu na k veci je otázka. Toto tu je ekvivalent. No to ja myslím. Hej. Alebo nie? Teraz ste ma dostali, lebo som sa nad tým zamyslel, no a budem si to musieť doštudovať. Ja si to pozriem. A myslím, že to je ekvivalentné. Hej, díky. Nejaký krátky pokec tomu, ako funguje ten CGDB. CGDB, s tým ste sa mali oboznámiť, myslím, že na zápku. Čiže keď náhodou tuto, že zajdete trošku do sem, že archíve 2015 a tuto, že CGDB, tuto je, že cviko, tak toto myslím, že teraz bolo, že na zápku toho roku, tak tuto máte krátky pokec a aj krátky zoznam nejakých tých príkazov, tuto máte vypísaný, že ako sa dá používať. Robili ste s tým na zápku? Bo mne sa zdá, že také som dostal aj že robili. To, že ty si s tým nerobil, to už je iná vec. Ten pocit, keď nepotrebuješ antivírus. No. Ako viete, tento týždeň sa začal tak smutne, lebo celým svetom tej aplikácie pre DOSy, ten Windows, preletela smutná správa, že sa nedá dostať na žiadnu webovú stránku. Blbé. Eseťáci vypustili čosi, čo vypustiť nemali. No, stane sa. Ale my v Linuxe, viete, no, tak akože, je len tak, že chacha. Díky, zabudol som na to. To, čo bolo napísané mimo PC, bude dosť na videoprednáške chýbať. Či vyskytne sa to tam? Ale keď si prečítaš knižku buď Herauta alebo oného Kernigana Richieho, myslím, že to tam bude. Oni také dobré knižky napísali. Strašne zle za lavice stúci, čo ma boli chrbát. Aj nemohol by byť mocný Biňaz za obstarať inováciu alebo aspoň podušky. Biňaz je síce mighty, ale to nedá.